Ivona Šimonová sa pred 2 rokmi rozhodla splniť svoj sen a za pomoci rodičov sa vydala na cestu modelingu. Hneď na začiatku si získala sympatie a uznania. Za sebou má značné úspechy a pred sebou ešte neúrekom možností. Tohto roku sa vyskúšala aj v súťaži o Miss Srbska a postúpila do semifinále. Ako je byť časťou módnej scény? K modelingu som sa dostala v mojich 16 rokoch. Moji rodičia ma tam upúčili a ako aj malá som mala svoj sen, aby som sa stala modelkou. A ktorý je podľa teba ako najpriaznivejší vek, aby sa niekto začal baviť modelingom? Pa vek môžu aj malé deti sa baviť modelingom, ako od 5 do 10, tak aj nahor. A je to aj hranica nejaká, ktorá je niekde do 25 rokov, všetko to závisí od výhľadu ženy. Teda ty si už trochu skúsenejšia modelka, tak nám povedz, čoho sa modelky musia zriekať pre svoju kariéru? Pa mali by sa, navyky by mali udržiavať svoju formu, ishranu, baviť sa sportom, už či každý deň navyky by sa mali baviť sportom, pekne našminkanie, skúsenie, mať svoju dôveru do seba. Ktoré sú podľa teba tvoje najväčšie úspechy? Alebo na ktoré úspechy si najviacej pyšná? No, pyšná som, pro Lombani som dosiahla vicemis a aj Miss Šarma. Potom na Zlatibore som dosiahla fotogeničnosť, ako Miss fotogeničnosti. V Kúle som dosiahla len tú Eurojet a mnohé iné. Ako je to, pokiaľ ide o Miss scénu v Srbsku? Miss scénu v Srbsku to sa robia najprv polufinálne, ako v Novom Sade, v Kúle, Subotici, Niši a tak ďalej. A potom tie všetky, čo prejdú, idú do finála a všetkých tých 24 idú na obuku do inostranstva, niekde na more a potom sa udržiava v Sava centre to. Keďže si už jedna známa tvár tu na okolí, ako na to ľudia reagujú? Podržiavajú ma aj moji rodičia, pajtáške, pajtáši, aj všetci ostatní. Na čo by správna modelka nikdy nesmela zabudnúť, alebo čo by jej nikdy nemalo chýbať? Nikdy by jej nemalo chýbať, navyky by mala mať svoj book, čiže obrázke, aby sa mohla tak ona predstaviť, navyky podpätky popri sebe, za každú príležitosť. Pekne oblečená, našminkaná. A psychicky? A psychicky pripravená na všetko, čo sa jej postaví. Teda, ktoré sú tvoje ciele? Moje ciele sú zakončiť školovanie, zapísať fakultu a postať úspešná modelka v zahraničí. Na začiatku si treba uvedomiť, že cesta k modelingu bude aj pre rodinu náročná. Okrem nervov a nevždy príjemných nových skúseností sú tu aj peniaze. Castingy sú odrazovým mostíkom pre rýchly vstup do sveta módy. Pre účasť na konkursoch je dôležité mať svoj book, teda fotoalbum s profesionálne nafotenými portrétmi. Nestačí však iba krása. Každá súťaž má svoj program, pravidlá, choreografiu. Preto sa treba starať aj o svoju pohybovú kultúru, hudobné vzdelanie, učiť sa jazyky a prirodzenú komunikáciu. Svet modelingu je vábivý a žiarivý, ale aj náročný. Modelka musí byť silná, vytrvalá a s jasným zámerom, mieni Ivona.